Dobre, poďme manipulovať s block level elementami. Prvá vec, čo spravíme, je, že každý P element tu máme odsadený zľava a správa. Ja osobne by som mal lepší pocit, keby všetky P elementy sú obalené nejakým elementom, ten element je vycentrovaný. Takže môžeme použiť element div a obaliť všetky elementy takzvaného, neviem, div class main, povedzme. Všetky P elementy hodíme podeň. Zatiaľ sa nič veľké nemení. A poďme do style CSS. Pridám si element class main, tak som si ho nazval. A ja jemu hodím tento margin a tento túto šírku 50%. Čo teraz stane je, že sú vycentrované, ale troška sme strátili ten margin, keď som ho skopíroval, takže môžem si ho pridať znova napríklad sem margin top 50%, aby každý odstavec bol odsadený z vrchu 50%. Dobre. Teraz každý element, každý P element nabral 100% šírky jeho rodiča, ale jeho rodič je v tomto prípade tento main element, ktorý má šírku iba 50%. Dobre, náš outline na chvíľku dáme dopreč. Ja, ďakujem outline, bol si. Veľmi dobre som s tebou spolupracoval. Dobre, a povedzme, že tento background chceme zobrať elementu H1 a dať ho napríklad tomuto druhému odstavcu. Takže H1 ja odstránim background farbu, zároveň si pridám ďalší class special. Každý element, ktorý dostane class special, bude special. A rovno dáme nejakú farbu, viacej kontrastnú, ako je biela v tomto prípade. A pridám elementu, ako som spomínal, tomuto druhému odstavcu, class special. A teraz bude celý špeciálny. Dobre, dôvod, prečo som mu pridal tento color, je, že biely je tak troška zle čitateľný. Nie je to dosť kontrastné. Texty a pozadie by mali mať nejaký svoj kontrast, aby boli pekne čitateľné. Nie je zase ideálne, aby bol kontrast príliš veľký. Napríklad vlastne ono dosť zriedka na internete vidíme čisto černý text na čisto bielom pozadí. Väčšinou je to nejaká silno tmavo šedá farba na bielom pozadí. Namiesto komplet černé, lebo zase veľký kontrast je taktiež príliš unavujúci pre oči. Naopak, keď robíte tmavé pozadie, čierne alebo tmavo šedé, niekedy je lepšie nám dať nie celkom biely text, ale taký jemne šedý text. Anyway, tento P element je teraz veľmi special, cíti sa veľmi dôležitý. A jeho špeciálnosť, povedzme mu, že nielen, že farbou budeš špeciálny, ale aj svojou šírkou. Budeš mať 300 pixelov a budeš odsadený 50 pixelov zo spodu a z vrchu a budeš vycentrovaný. Čiže použijeme margin auto a tento prvý margin má byť width, lebo má byť široký 300 pixelov. Boom. Dobre, nastavili sme mu šírku a každý element, či už je to block level alebo inline level element, zaberá automaticky iba tú výšku, ktorú potrebuje. Je iba tak vysoký, ako vysoké sú elementy v ňom. A to môžeme overridenúť, môžeme mu natvrdo napísať, že hej, buď vysoký 5000 pixelov, hej, môžeme to spraviť. A teraz máme taký dlhý pás, celý čas scrollujeme. Dobre, takýmto spôsobom sa to dá prepísať. Pri inline elementoch, čo je dôležité, sa to nedá. To je len na ukážku, teraz sme spokojní s touto výškou. Každopádne chceme ale nejaký padding. Chceme, aby tam ten text mohol dýchať, takže special elementu pridáme padding 20 pixelov, jej. A taktiež dajme tomu, že border. Chcem, aby mal ohraničenie, aby to bolo 14 pixelov široké, solidnej bielej farby. Tak. No a pamätáte sa, keď sme asi minútu dozadu napísali, že tento element bude mať presne 300 pixelov? Čo myslíte, koľko má naozaj? Má 300? Keby si ho odfotím a hodím do Photoshopu, bude mať 300. Už. A vidíme, že skôr má nejakých 300, koľko? 70, 360, niečo? Ak si zobrazím developer tools pomocou inspect element na tento náš main class special, vidím v ľavo hore rámček, taký žltý rámček, a tam je napísané 368 pixelov krát 220 pixelov, 368 pixelov jeho šírka. Ak si toto vpravo prepnem styles na computed a mám označený vľavo element special, tu sú jeho rozmery. Priamo v strede má presne 300x154 pixelov. Avšak to nie je celé. Vidíme, že nad tým po každej strane má padding ďalších 20 pixelov. A ešte nad tým, po každej strane má border 14 pixelov. To znamená, ak si zoberieme 300 pixelov plus 20 pixelov plus ďalších 20 plus 14 po každej strane, výsledok je 386 pixelov. Toto je vec, ktorá môže byť veľmi mylná pre začiatočníkov. Pretože my sme napísali, jasne sme napísali v našich štýloch, že element bude mať šírku 300 pixelov, tak môžeme logicky očakávať, že presne takú šírku bude mať.
Avšak paddingy a bordery sa taktiež počítajú do výslednej šírky. Problém to môže byť vtedy, keď dajme tomu, že máme dva elementy a chceme ich dať vedľa seba. A nastavíme im také šírky, kde jasne by sa mali zmestiť do ich rodiča. Avšak z nejakého dôvodu jeden z nich sa bude zobrazovať pod druhým a nebudeme chápať, prečo sa nezmestia vedľa seba, a je to presne preto, že pravdepodobne sme zabudli pripočítať marginy k našim výsledným šírkam. Takže pozor na to. Dobre, pripomínam ešte raz, pri block level elementoch môžeme meniť ich šírku. Môžeme, ak pridám ďalší atribút, height, môžeme meniť ich výšku. Avšak keby túto istú srandu skúsim napríklad s týmto našim A elementom, ktorý je inline level, pretože pláva v texte, a skúsim mu dať, že width 5000 pixelov, nič sa nestane. Ak mu skúsim dať height 400 pixelov, nič sa nestane. Kašle na mňa. Pri block level elementoch môžem meniť ich rozmery, pri inline level elementoch nemôžem meniť ich rozmery. Ešte tu jedna vec, ktorú by som rád ukázal. Keďže vieme, že môžeme meniť výšku elementu, a my sme si už ukázali, že môžem spraviť element vyšší, ako má byť v skutočnosti, platí to aj naopak. Samozrejme, že platí. Element môžem spraviť aj nižší, ako by mal byť. Height 75 pixelov, povedzme. Teraz je nižší, ako by naozaj mal byť, a vidíme, že ten text normálne vytrča von z toho elementu. Niekedy potrebujeme nastaviť elementu presnú konkrétnu výšku a niekedy sa môže stať, že my napríklad nekontrolujeme, aký text tam bude, takže keby tam niekto zadal dlhší text, tak začne vytekať von a tomuto chceme zamedziť. Našťastie v CSS-ku to je možné pomocou pridania atribútu overflow. On môže mať niekoľko typov, napríklad scroll môže byť jedna hodnota, a to, že sa mu pridá takýto scrollbar. Okay. A častá hodnota, ktorá sa používa, je overflow hidden. Jednoducho sa odsekne všetko, čo vytrča von za normálnych okolností. V momente, keď overflow dám preč, tak všetko vyteká von. Ešte existuje hodnota auto, kde prehľadač sám od seba určí, že čo je najlepšia varianta podľa neho, a v tomto prípade si zmyslel, že to bude asi ten scroll. Rovnako to funguje, aj keby to napríklad bol obrázok. Keby máme overflow hidden a v strede je obrázok, tak sa odsekne a vytvorí si taký ako keby crop. Dobre, block level elementy môžeme meniť veľkosť, inline level elementy nemôžeme meniť veľkosť. Brm.